Ťažko sa to hodnotí, doma prehráte vlastne s mužstvom, ktoré je posledné v tabulke, ale to svedčí o vyrovnanosti tej ligy, že proste aj tie posledné mužstva hrajú výborne a nás mrzia hlavne tie šance, čo sme jej dali a oni vlastne mali neviem či 11-12 striel a dali 5 gólov alebo 6 gólov, takže je to ťažké. Při tom vstup do zápasu se vám povedl, ta první třetina vypadala dobře. Áno, vstup bol veľmi dobrý, vlastne chcel sa sme jeden gól, ale bolo to 3-1 po prvej tretine a potom ťažko, dali gól na 3-2 a nejak sa im to podarilo otočiť ten zápas. Prvú polku zápasu sme mali jednoznačný návrh a zodpovedal tomu aj ten stav 3-1 a potom z neviem akého dôvodu začali sme hrať veľmi laxne, mysleli sme si, že sa nemôže nič stať a nakoniec Pardubice využili z minimum maximum, nemali tam moc šanci na skorovanie, ale tie, čo mali, tak dali a vyústilo to tým vlastným gólom, takže dneska jednoznačne sme si ten zápas prehrali sami. Opět se potvrzuje, že není slabých soupeřů v extralize. Tak jednoznačne každý vieme, že tá liga je vyrovnaná a dneska to jednoznačne sa potvrdilo. Na druhou stranu určitě lepší, když takovýhle zápas přijde teď v základní části ještě než potom v play-off. Tak ja myslím, že dostali sme dneska riadnu facku, takže ja verím, že sa z toho uklepeme. Máme teraz týždeň na to dobre odpočinúť a čakajú nás ešte veľa zápasov, dôležitých zápasov, takže treba sa na to pripraviť a ja verím, že ich zvládneme.